Ako správne nastaviť cenu nehnuteľnosti na predaj? Poďme sa pozrieť na 4 typy maklérov. Maklér podľa klienta. Tento maklér nastaví cenu presne tak, ako si každý klient povie. Výsledok je nerealistická cena, ktorá odradí väčšinu kupujúcich. Maklér so zľavou, to je typ číslo 2. Nielen, že odsúhlasí klientovi akúkoľvek vymyslenú cenu, on práve že ešte zvýši cenu len preto, aby sa mu zapáčil. Časom tlačí na klienta postupne, aby zlacňovali. Klient je z toho úplne nešťastný, vystresovaný, trvá to dlho a komplikuje to celý predaj. Tretí typ makléra, to je maklér s trhovou cenou. Používa porovnávaciu metódu a stanoví nejakú trhovú cenu. Ale stále tu ešte niečo chýba. A to nám ponúka štvrtý typ makléra. Maklér na mieru. Zisťuje potreby klienta, zaujíma sa o ňoho. Potom ako pochopí svojho klienta, vytvorí individuálnu stratégiu komplet celého predaja. Spája trhovú cenu, trvanie obchodu a osobné ciele klienta. Tento typ makléra vie priniesť najlepšie výsledky. Ktorý typ makléra by si vybral ty? Ja fandím tomu štvrtému. Tomu, ktorý pracuje s klientom a pre klienta.